Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na batériový generátor Bluety, nabíjateľný cez solárne panely, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Pre výrobu a skladovanie elektrickej energie som si pripravil veľmi zaujímavé kombo značky Bluety AC300 so vstávanou 3072 Wh batériou a maximálnym výstupom 3000 W, ktoré je možné nabíjať z viacerých zdrojov energie, súčasne až do 5400 W zo soláru, maximum 2400 W a vstávanú 3072 Wh batériu rozšíriť pomocou modulu B300 až na 12000 Wh, čo je úžasné, takže poďme na to, odbalíme ho. Je to zabalené v dvojitom kartóne a nájdeme tu užívateľský manuál. Sadu príslušenstva zabalené vo vrecúšku, kde nájdeme všetky potrebné káble pre nabíjanie z rôznych zdrojov na suchom zipse. No a nájdeme tu kábel pre nabíjanie zo siete 230 V s originál koncovkou. Určite chválim, že nie je potrebné žiadny adapter. Kábel pre nabíjanie v aute s 12V cigaretovým konektorom a koncovkami MC4. No a ďalší kábel pre nabíjanie zo solárnych panelov. No a v balení je robustná jednotka AC300. Aj rozširujúci modul B300 je v dvojitom kartonovom balení. V balení od rozširujúceho modelu B300 nájdeme užívateľský manuál, prázdnu kartonovú krabičku, jeden kábel pre nabíjanie zo solárnych panelov s koncovkami MC4 a kábel potrebný na prepojenie so základnou jednotkou AC300 so zaisťovacími prvkami. Moduly sú kvôli vysokej hmotnosti vybavené pevným madlom pre jednoduchší transport. Hmotnosť základného modulu AC300 je 21,65 kg. Modul B300 má hmotnosť 36,35 kg. Dizajn a spracovanie zariadení Bluety je na vynikajúcej úrovni. Sú to off-grid systémy, použiteľné ako záloha backup domácností 24/7, teda na nepretržité používanie. Je možné ich nabíjať z rôznych zdrojov energie súčasne zo siete 230 V, zo solárnych panelov, v aute, generátora a rôznych iných zdrojov, ktoré sa dajú aj kombinovať do maximálnej výroby až 5400 W. Samostatné zariadenie AC300 má výstup maximum 3000 W, bohužiaľ ale nemá vstávanú žiadnu batériu, preto je samostatne nepoužiteľné. Po zatlačení tlačítka samozrejme nereaguje a dostane funkčnosť až potom, keď sa káblom prepojí s modulom B300, ktorého vstávaná batéria je až 3072 Wh, LiFePO4 počtom nabíjacích cyklov do 80% až 3500. Je možné ju rozšíriť pomocou ďalších troch takýchto modulov až do kapacity 12000 Wh, čo je úžasné. Bohužiaľ ale jej využiteľnosť samostatne bez AC300 je iba obmedzená. Po zapnutí tu máme ukazovateľ stavu nabitia batérie v 5 leveloch až do 100%. Výstup
pre 12V cigaretový konektor, jedno USB-C do 100W a USB-A do 18W. Pre 3072Wh batériu je to s výstupou všetko, takže inak sa použiť nedá, napríklad pre sieťové zariadenia s výstupom striedavého prúdu. Z bočnej strany máme možnosť napájania alebo teda nabíjania, kde máme pod záslepkou vstup pre nabíjanie zo solárnych panelov 12 až 60 V 10 A a ďalší vstup pre nabíjanie 58,8 a 8 A zo solárnych panelov. Ďalej rozširujúci port pre ďalšie dve batérie, čo zvyšuje kapacitu. Prepojenie modulov je mimoriadne jednoduché. Po prepojení dvoch modulov získavame kapacitu 3072 Wh. AC300 je teraz možné krátkym stlačením zapnúť. Automaticky aktivuje modul B300 a nabieha software pre ovládanie zariadenia, kde z čelnej strany máme výstupy striedavého a jednosmerného prúdu. Na ovládacom paneli tlačítko zapnutia jednosmerného okruhu a striedavého okruhu, kde máme výstup 12 V 30 A a 24 V 10 A. Pozor, tieto dva výstupy nie je možné kombinovať súčasne. Ďalšie výstupy pre nabíjanie drobnej elektroniky, USB-C do 100 W, USB-A 2x18 V a USB-A 2x5 V. Okruh striedavého prúdu 6x vidlicová zásuvka od 220 do 240 V chránená 16 A istením s výstupom dohromady 3000 W. Z bočnej strany nájdeme jeden veľký prieduch odvetrania, ktorý je odvetrávaný dvomi aktívnymi ventilátormi, ktoré sa dajú v menu aj deaktivovať. Máme tu vstup pre nabíjanie zo siete 230 V do 16 A. Pozor, ide o veľmi rýchle nabíjanie. A ďalší vstup pre nabíjanie napríklad zo solárnych panelov 12 až 150 V 12 A až 2x a komunikačný konektor na prepojenie dvoch zariadení AC300 pri backupe a ďalší port pre rozširujúcu batériu až do 12 000 Wh. Samozrejmosťou je aj 2x bezdrôtové nabíjanie pre váš smartfón s výstupom do 15 W. Pre ovládanie zariadenia slúži dotykový LCD displej, kde máme možnosť zapnutia okruh striedavého alebo jednosmerného prúdu, ktorý zároveň zobrazuje svoje vstupné a výstupné hodnoty nabíjania alebo vybíjania. Taktiež informácie o vybíjaní alebo nabíjaní zvlášť z každého vstupu alebo výstupu, taktiež informáciu o stavu nabitia batérie a moduloch, ktoré sú pripojené. Batéria je na 62%, standby režime, čiže sa nenabíja. Ďalších niekoľko nastavení, jazyk, iba angličtina a nemčina, možnosť nastaviť až do 240 V napevno, frekvencia, vstup jednosmerného prúdu, či už z panelov alebo iných zdrojov energie, buzzer setting, eco režim pre šetrenie batérie, pracovný mód, pretože je to zariadenie 24/7, ktoré sa dá modifikovať podľa svojich predstav, rôzne nastavenia času a aj vybíjania zariadenia, taktiež nabíjania, režim paralelného zapojenia pre solárne panely, Bluetooth, Wi-Fi, na monitorovanie zariadenia aj na diaľku, zvuková signalizácia a jazd displeja, čas vypnutia, podsvietenia od 5 minút a systémové nastavenia času, dátumu a továrenský reset. Zo siete 230 V sa nabíja v režime rýchlo nabíjania až do 3000 W v kombinácii
Dual AC nabíjanie. Tu je potrebné ale dokúpiť príslušenstvo. Vstupná hodnota nabíjania zo siete 230 V je viac ako 2200 W. Môžete vidieť voltáž v sieti 230 V a frekvencia 50 Hz. Zároveň vidíme aj vstupnú hodnotu nabíjania batérie od DeWaltu, ktorá je niekde okolo 136 W a taktiež informácie o výstupe 50 Hz, 233 V z výstupu. Je skoro ráno, 7 hodín 30 minút. Zapneme okruh striedavého prúdu a ventilátor samozrejme naplno a druhý stupeň ohrevu. Je vidieť prudko narastajúcu sa spotrebu už okolo 1 kW. Dostávame sa na 2 kW spotreba. No a dostávame sa nad spotrebu 3000 W a myslím, že to sedí úplne presne s tým, čo ukazuje wattmeter. Počas náročného používania určite odporúčam nehať zapnutý režim aktívneho chladenia. Po zhruba 25 minútach sa dostávame na 50% kapacity. Pozrieme sa znova na teploty, ktoré sú úplne v pohode, niekde iba okolo 34 stupňov na výstupe a ohrevné teleso stále veľmi pekne ohrieva na teploty niekde okolo 140 stupňov. Je tu ale vidieť malinký rozdiel v údaji na meradle, kde zariadenie ukazuje spotrebu 2090 W a wattmeter stále spotrebu na výstupe nad 3000 W. Kapacita vstavanej batérie dosiahla 0%. Zariadenie sa aktuálne deaktivovalo, je počuť chladenie a aj alarmovú výstrahu. Myslím, že celkom slušný výkon dokázalo nepretržite dodávať niekde okolo 3000 W počas 52 minút prevádzky pri odbere okolo 3000 W. Takže účinnosť vstavanej batérie sa šplhá niekde okolo 80% a myslím, že aj o niečo viac. Ďalej pokračujem nabíjaním z plnohodnotných solárnych panelov s maximálnou výrobou na jeden kus 380 W. Aktuálne počasie je krásne, slnečné s občasným mračnom, takže som zvedavý, za aký čas mi zariadenie z 0 na 100 nabije. S týmito tromi panelmi máme 9 hodín 14 minút. Zariadenie je aktuálne vypnuté. Chcem vedieť, či sa automaticky zapne, ak panely pripojím k zariadeniu. Pozrime sa na displej. Takže zariadenie, ak detekuje akýkoľvek zdroj energie, automaticky sa zapne a začne sa nabíjať, čo je výborné. Ak sa do rána vstavaná batéria vybije,
ráno, keď vyjde slniečko, automaticky začne nabíjať, čo je fajn. Vstupná hodnota nabíjania je niekde okolo 915 W, ale slniečko ešte nie je až tak vysoko. Takže super a očakávam, že vstávanú 3072 Wh batériu nabije za niekde okolo 3,5 hodiny pri aktuálnom počasí. Krásne slnečné počasie. Po 1 hodine nabíjania aj 15 minút je stále krásne slnečné počasie. Zariadenie sa občas chladí, tie ventilátory sa znova potom deaktivujú. Nabitie už na 35%, po 75 minútach nabíjame do 900 W. Po rozkliknutí je vidieť aj voltáž, ktorá je do 100 V. Znamená to, že ešte je tu kapacita na pripojenie do stringu 4. panelu, ktorý by sme vyrábali 1200, ale na displeji je vidieť, že vstupná hodnota vstupu 2 je na nulách. Znamená to, že teda druhý string nie je absolútne pripojený. Mohol by som teda dohromady pripojiť až 8 takýchto panelov a vtedy by som zariadenie nabíjanie zo soláru využil na maximum a nabíjal až 2400 W. Po 3 hodinách nabíjania zo solárnych panelov máme stále krásne slnečné počasie, ale na oblohe sa už vyskytujú nejaké tie mračná. Je ale stále pekné počasie a pozrieme sa na vstupnú hodnotu nabíjania. Zariadenie je po 3 hodinách nabité na 85%. Vstupná hodnota nabíjania z 3 panelov 1014 W, čo je v pohode. Občas sa jemne zdvihne aj voltáž na nejakých 100 V, ale myslím, že to nabíja výborne. Máme 12 hodín 45 minút a zariadenie je už plne nabité. Počasie stále veľmi pekné a jasné. Z 3 panelov sa modul B300 dokázal nabiť pomerne rýchlo. Už za 3 hodiny a 30 minút je batéria na 100% kapacite. Maximálna výroba, čo som si všimol, tak bola niekde okolo 1040 W. Celý modulárny systém nie je problém súčasne nabíjať z viacerých zdrojov energie súčasne. Ja tu mám pripravené 2 druhy monokryštalických panelov a taktiež sieť 230 V, ktorá nabíja naozaj extrémne rýchlo. Takže si to pozapájame. Najprv sieť 230 V. Zariadenie behom chvíľky detekuje rýchlo nabíjanie a začne nabíjať viac ako 2200 W. Čo je úžasné, je to naozaj veľmi rýchle nabíjanie. No a taktiež pomaličky postupne pripojíme 2 stringy, kde v jednom sú tieto malé transportné panely, ktoré dokážu vyrábať niekde do 300 W. No a aktuálna výroba z 2 panelov je 280, takže dokopy nabíjame 2500 W. No a pripojím ďalšie 3 solárne panely. No a teraz sa tá výroba vyšplhá už nad 3000 W. Takže dohromady zo soláru vyrábame 1130 W a zo siete 230 V nabíjame 2200 W a takto zariadenie dokážete nabiť extrémne rýchlo. Takže máme 10 hodín 53 minút podľa systémového nastavenia času a uvidíme, za aký čas dokáže zariadenie nabiť z 8 na 100%. Zhruba po 12 minútach nabíjania z viacerých zdrojov energie súčasne a aj 230 V sa pozrieme na stav nabitia a vyrábame veľmi pekne zo soláru 1250.
Po zhruba 30 minútach nabíjania z rôznych zdrojov energie zo soláru a zo siete 230 V máme zariadenie nabité na zhruba do 70%. Nabíjanie je stále konštantné zo siete niekde okolo 2100 až 200 W a zo solárov až 1250. No a teraz súčasne znova zapojíme do vidlicovej zásuvky ohrievač. Ktorý ešte musím zapnúť, aby fungoval. Ten bude mať spotrebu niekde okolo 3000 W, takže stále budeme viac nabíjať ako zariadenie vybíjať z batérií. No ale chcel som vám týmto spôsobom ukázať aj aplikáciu. Kontrola zariadenia je možná cez Bluetooth alebo cez Wi-Fi, takže aj na diaľku stiahneš ju cez Google Play alebo App Store. Ja mám zatiaľ iba offline účet, kde sa pripojí zariadenie pomocou Bluetooth. No a tu je vidieť všetky vstupné a výstupné hodnoty, či už nabíjania alebo vybíjania zariadenia. Je vidieť, že zariadenie sa nabíja zo solárnych panelov niekde okolo 1,3 kW, zo siete 2,3 kW a spotreba je 2800 W. Taktiež je možné na diaľku aktivovať alebo deaktivovať vstupy alebo výstupy zariadenia. Čo je určite fajn, takže ak by som teraz chcel vypnúť ten ohrievač, nie je to problém na diaľku, či už doma alebo kľudne aj cez Wi-Fi na diaľku aktivovať alebo deaktivovať napríklad klimatizáciu. V tomto momente je proces nabíjania ukončený na 100%, posledné 4% sa nabíjali o čosi dlhšie, ale zariadenie odstavilo nabíjanie či už zo siete alebo z fotovoltických panelov na nulu. Takže myslím, že vynikajúci výsledok za 1 hodinu a zhruba niekde okolo 5 až 7 minút je zariadenie nabité zo 6 a na plných 100%. Pre extrémne zaťaženie modulárneho systému som zvolil zváranie, pretože nemá zmysel testovať nejakú reťazovú pílu, ktorá bude brať niekde okolo 2600 W. To sme videli, ten ohrievač bral nepretržite 3000 a zariadenie ešte neukazovalo ani známky nejakého preťaženia. Takže vyskúšame zvárať na niekde okolo 100 A s migmagovou zváračkou, kútový zvar na hrúbke materiálu niekde okolo 5-4 mm a dĺžka bude niekde okolo 20 cm, takže poďme na to.
Myslím, že extrémne dobrý výsledok zvárania na takýto účel z batériového generátoru. Vynikajúci výsledok. Myslím, že tá zváračka mala dosť vysoký odber na zváraní pri niekde okolo 90 až 110 A. To mohlo byť kľudne aj nejakých 3700 W a zváračka zvárala krásne. No a teraz sa poďme pozrieť na výsledok zvaru. Tak sa poďme pozrieť na ďalšie výsledky zvárania z čistej energie z obnoviteľných zdrojov. No a zvár na tupo veľmi pekný a čistý. Takže vynikajúci výsledok, bol to nejakých 10 cm zvar. No a zariadenie to zvládlo, bol tam už možno, že nejaký ten overloading, ale vynikajúci výsledok na zváranie z batériového generátoru. Jedna skvelá káva si vyžiadala zo vstavanej batérie iba 1% energie. Tak a máme tu záver, kde som pri kávičke celkom dlhý čas rozmýšľal, čo tomu zariadeniu vytknúť. Pretože výroba zo solárnych panelov 2400 W, ja som nameral 1400, ale bohužiaľ zariadenie som s mojou technológiou nedokázal využiť na 100%. Ak by si toto zariadenie chcel vidieť využiteľné zo soláru na 100%, napíš to dole do komentára a zabezpečím ďalšie solárne panely pre ukážku maximálnej výroby zo solárnych panelov. Taktiež ma prekvapilo rýchlo nabíjanie, kde sa zariadenie dokázalo pomocou soláru a siete 230 V nabiť veľmi rýchlo na 80%, už niekde okolo 40 minút. Čo sa týka využiteľnosti, na výstupe striedavého prúdu som nameral až 3800 W, takže zariadenie dokážete využiť v domácnosti nielen na kávičkovanie, ale aj pre naozaj veľmi náročné operácie, ako napríklad zváranie, kde si dokázalo poradiť zvárať na 100 A kútový alebo tupý zvar, takže určite palec hore za výkon, spracovanie a aj parametrami, aké toto zariadenie má. No a jediné, čo by som mohol tomuto zariadeniu asi tak vytknúť, je, že bohužiaľ sama jednotka B300 nemá výstup pre striedavý prúd, takže samostatne zariadenie, napríklad ako fén alebo niečo podobné, do toho nepoužijete a taktiež, že niekomu pri umiestňovaní môže jemne zavadzať prepájovací kábel s modulárnymi jednotkami. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!